Jurij Titov, olympijský víťaz, čestný prezident Medzinárodnej gymnastickej federácie a prezident Ruskej gymnastickej federácie. Mr. Jurij Titov, Olympic winner, President of Honor of International Gymnastic Federation, President of Russian Gymnastic Federation. Primátor mesta Trnava, pán inžinier Vladimír Budko. Mr. Vladimír Budko, Mayor of Trnava City. A viceprezident Slovenského olympijského výboru, pán Ľubor Halanda. And Vice President of Slovak Olympic Committee, Mr. Ľubor Halanda. Srdečne gratulujeme všetkým oceneným, ale samozrejme i zúčastneným súťažiacim. Congratulations very much to the winners, but also to you, all the competitors. My len pripomíname, že tento gymnastický festival je už jubilejný 25. No a v priebehu štvrťstoročia sa súťaž vyvíjala, skvalitňovala, štartovali tu v Trnave